Čo to páči? Nemôžu ukazovať na streame. Ale môžem, som to robil a nič. Počúvaj, čo som to chcel? Peťa, ja si Ty robíš. streamuješ teraz alebo video No robíš? bola, máš tam 500 ľudí. Koľko? 500 ľudí tam pozera na teba. Aby zajebal, ukáž. No vážne. Neverím. 500 výraz. To si kokot? Ľudia, ukážem vám moje topánky, toto som si kúpil. Mám 50 € v Eku v Martine, v Žolikovej rodnej meste. Toto za 50 €. A ponožky máš? A mám kapsáče za 45, som v Lale kupoval v sekáči z Lale. Bastard, sins from the dark to the light. Escape, my children. Bastard, sins. Môže byť? Susedia majú radosť. Dobrá, dobrá. A pozdravujem Žolikovú bradovú Ríšu, či Ríšovú bradu. Bradovú Ríšu. Ríšovú bradu. Ríšavú. A odfoď, ukáž tvoje totovanie. Poď sa ľudia, toto je jeho totovanie. Toto, veď mi rozjebeš do Veď ale počúvaj, rozťahuješ toto, sval medzerník. Medzerník. Medzerník, hej. Ale ten máš nefunkčný už po tých buchoch. Buchoch. Ozaj nemáme nič na pitie, že? A na jedenie Ale my máš- tam máme vodu, takže im pohode. A na jedenie máš niečo? Čo tebe bagetu polku som zahodil tam do košárky na stanici, u mne chutila. Počúvajte. Počkať, ja to musím otočiť, jak to otočím. Aby ste boli v obraze, tak Grinderovi sme sa dohodli, že mu zavolám, keď pojeme z Martina. No a ten kokotko 2 hodiny čakal, lebo že on tam chcel byť skôr. Šagrin. Počúvaj, čo sa stalo? Asi vyfajčil som 10 cigaret za hodinu a ešte 2 cigarety mi bezdomovci ujebali. Prišiel za mnou, nemáš cigoja. Tu máš 2, ale chod do piče. Hej. Vieš no? A A už ma neotravoval. pil si niečo? Ale vieš čo, nejakú domácu 92 som mal 3. Hej. 92. To je nič, čo som ešte... Nemôžeš stačiť. To sa nefajčí do piče. Ale vieš čo, keby otvorím okno, hento, klasické, tak to by som mohol, lenže možno to začne voda striekať. Ja som dal 2. Piče spávané. Počúvaj Žolík, ideme na fajku. Penálku. Veď už pojeme do piče odtiaľ. Poďme už teraz do piče, čo je tam divácov, je divácov. Vôbec nevieš. Divácov, Veď ja som 3 dní nestreamoval, sa mi nechce. sa ti nechce? Mám piči. Prečo? Ale začnem znova, ale sa mi nechce. Lebo nie je čo hrať CS, to je rage 0, kokotiny, cheatery každý druhý zápas do piči. Kikujem ma stále z lobby ako kokoti. A ten Dead by Daylight? To je dobrý, ale to sám hrať nebudem. Hej, veď zahráme spolu niekedy. To aj s Restom dohrávam. A so mnou On nie? mi to kúpil. A so mnou nie? Že si hral minulé som mnou, čo? Čo máš krátku dobu pamäť v piči? Lebo to iba s Restom hrávam, tak sa preto pýtal, že či so mnou nie? Ale poďme už fajčiť. Veď nie, ešte nie, nemôžeme. Ukáž záber na Jura, pozri sa na jeho oči a kúkaj na tie kvadranty červené, ty kokos. Aha, aký dofajčený. Ukáž oči. Juro dofajčený je. Čo si ho zaužíva? Užívali ste, mám nelátky, pane? Prisáš? Čo tebe zase, aby som tu skončil, čo si kokot? Čo ti jebe? A to on užíva, mám Grinder, nelátky. ty si šéf ako počkaj. Čo ti jebe? Tak my máme s Grinderom izbu ináč. Ale on, Žolík nechcel, ľudia, Žolík som mnou... Ukáž záber, že s kým spím. S kým spím? Na rozťahovacej Alebo s kým spím ja? Na rozťahovacej posteli. Ajax Amsterdam fanúšik. Čo keď boli majstri v 92, tak to boli dobrí. Boli. Čo ti jebe, Grinder, ty si šéf? Vidíš, poďme fajčiť. A si hulil niečo? Ti jebe marský. Ale vypil som 3. Som to Averaka stretnúť, mi dal 10 € do nej, musím poďakovať. Než mu zajebem cigu do papule, tu máš Marsku, nefajčite sračky. Ja ho naučím fajčiť marský kamarát. On z Marboriek prejde na marský dole. Ja to fajčím, to fajčím. Nemôžu ukazovať na streame. Ale môžem, som to robil a nič. Počúvaj, čo som to chcel? Peťa, ja si Ty robíš. streamuješ teraz alebo video No robíš? bola, máš tam 500 ľudí. Koľko? 500 ľudí tam pozera na teba. Aby zajebal, ukáž. No vážne. Neverím. 500 výraz. To si kokot? Ľudia, ukážem vám moje topánky, toto
Toto som si kúpil A za ti ukazuje. 50 eur v Eku v Martine, v Žolikovej rodnej meste. Toto za 50 eur. A ponožky máš? A mám kapsáče za 45, som v Hlave kupoval v sekáči v Zlave. Ty si autík Ale ako... poďme fajčiť, lebo ma jedne. Veď teraz si fajčil. A čo si netočil tam na vrátnici, tam bola show, ty kokot. Čo si predstavol, ty to za mňa pozeraj. Kokot si to Niekto zlokol. nám búcha na dvere. Ticho. Chod to vyriešiť. Haló. Tam sú bože. Svotín. Bože. Svotín. A daj pozor, aby pávy nevybehli. Fakt svotín. Ale už sa otočili, lebo zistili, že nič. Už majú ako kodi sú to autisti. Čo teba by som mohol kamerovať celý deň. Počúvaj, tom rodice nemal ani keď si mal dancu. Nemal. Jajaj. Tak počúvaj, spravíme tak, že budeš iba mňa točiť. Či nie, ja budem seba točiť na tvojom streame a budem to robiť reklamu. Dobre. Hej, no a budeš mať hneď 500 ľudí, nemusíš ani streamovať a tebe pôjde do nejdy. Tak ty budeš mať kameru a ja budem rozprávať, dobre? Hej, hej. Dobre. Hej. A dá sa to nejako? Asi nie. Nedá. Nedá sa to. Odfoď to ešte toho Že máš rybárske tričko, ti jeden píše. Ti jebe, to je nie tričko, to je polokošela. Hybrid trička, zelenina a uhorka farba. A pasikáve to nevidíte, ale to také pasiky sú tam. Taký som taký... Čiže vodník, taký, si vodník, nie, nie? taký keňanský väzenc. Chápeš? Poviem vám vtip. No daj. Vtip ide ľudia. Počkaj, ale to by mal asi tento by mal rozprávať vtip. A, poviem vám vtip, hej. Tento by mal... Ticho. Takže Robiť vtip. v škole proste majú žiaci za... Akej? No, dokladne. Majú žiaci za úlohu povedať nejakú plynulú vetu, proste viac vied. Ako ty teraz. Nejaký príbeh na to, kde je slovo, kde sa použije slovo, že mama je len jedna, hej. No. A prvá ide napríklad Zuzka z prvej A, hej. A Si vraví, vymyslel, ale... ticho. A vraví, že no tak na slovo mama je len jedna, vám poviem taký príbeh, hej. Ráno sa zobudím, dám si dole gaťky, nezarastená, príjem mamina povie, tu som ti spravila raňajky moja, hej, tak sa napapám, dám maminke pusu, ona povie ďakujem, idem do školy, odvezím ma tam samozrejme, hej. A preto mama je len jedna, nie? Ide Ferko, druhé ja a vraví, no proste mama je maminka je po piči, každý deň mi kupuje darčeky, dala mi skiny na počítači mi kupuje, proste sem tam jej ujebem 20, proste mama je len jedna, nie? A ide Moricko, z 8 ja, ale je stále druhák. Hej, a proste ide a vraví, no. A ja prídem domov, rozkopnem dvere, mama na gauči, sfajčená, fajčí masky, pije piva flaškové, je, a vraví mi, Moricko, tak chod do tej chladničky a dones mi 2 flašky piva. A ja vravím, tá mama, je len jedna. Chápeš? A vieš ešte nejaký? To je vtip? Už neviem, už som zabudol. Krátkodoba pamäť piči už. A nevieš aj o tomto? O Frantovi? Veď ale poď fajčiť. K tomu sme sa ešte nedostali. Ale Frantu mám piči, to je nejaký koko, čo tam na Bali robí celý deň do piči. Nie, veď on išiel do hospody. A ja viem, No. ale fajčiť poď. Aj s kým? A šapeš žolík, on nestreamuje, má tam To 600 išiel ľudí do do tej- piči. tej išiel 600 ľudí tam hospody. má, koľko, a on tu leží s hlavou a pozerá sa na mňa. No na teba sa pozerám, aký si jebnutý.